mňa sa stalo skutočnosťou. Priatelia, ahojte. Je deň pred štedrým večerom a ja sa nachádzam v Spišskej Novej Vsi, časť Košiarny Briežok, a na takejto chate. No a dnes vám ukážem moje obľúbené miesto, kde chodím každý rok, keď prídem do Spišskej, a volá sa to Matka Božia. Matka Božia, také nekomerčné, krásne miesto s výhľadom, ktorý dnes pravdepodobne nebude, pretože je zamračené, ale nevadí. Vždy ten výbeh hore stojí za to a veľmi sa na to teším. Je to také pre mňa veľmi zmyselné a významné miesto, spojené aj s minulosťou a jedno s druhým. Mám to tam rád a idem sa tam dnes vybehnúť, takže poďme sa trošku pred tým štedrým dňom ešte vypotiť nejaké kalórie, aby sme potom mohli púčiť. Poďte na to so mnou, priatelia, a krásne Vianoce. Prvá fáza stúpania je po takejto asfaltke na Medvediu hlavu. Potom sa to na sekundu vyrovná a záver je prudká stojka po lese. A vidíte na Matke Božej, ktorá je celoročne veľmi vľúdna svojím pokojom, dostupnosťou, nekomerčnosťou, takže kedykoľvek v sezóne tu prídete, tak pravdepodobne tam budete sami. Čo sa nedá porovnať s ostatnými krásami raja, ako sú Rokliny, Suchábel a Tomášovský výhľad, vodopád Veľký Sokol a podobne, takže pre vás, čo máte radi pokoj, kľud a nepotrebujete stretnúť 1000 ľudí po ceste, tak z Košiarneho Briežka cez Medvediu hlavu na Matku Božiu. Sedlo Medvedia hlava. Odtiaľto sú viaceré možnosti potom dostať sa do Novoveskej huty, do Ferčekoviec a tak ďalej. Sú tu krásne cyklotrasy, inak poprepájané až po dedinky. Máme to sedlo, smerovník, hore sa ide. To je pod Medvediou hlavou, hore sa ide hore na Medvediu hlavu, kúsok. A ja po takejto žltej značke vrcholovej, žiadna iná tu není. To je tá sľúbená rovinka, jemne dole a potom doprava hore, niekde tam. No a tu už bude viac snehu, uvidíme, aký bude ten vyšľap hore, či bude blátový. Je prudký na začiatku, ale nie je dlhý, takže zvládnutelný pre každého. No, začínam strmák. Poďme na to.
Záver. Kmitaj tými nohami. Yes. Krátke, ale výživné. A pri dobrej viditeľnosti pri dobrej viditeľnosti je odtiaľ to vidno Vysoké Tatry, Kráľovú hoľu. Ale dneska to nebude ten prípad. Ale ešte sa tu dostane možno zajtra, možno pozajtra, uvidíme. Zošupovačka dole, priateľa. Ako to máte vy tieto vianočné dni? Napchávate sa poctivo a poctivo to potom vybeháte alebo bicyklujete. Vy bicyklujete. Raz, dva, tri. Ešte som nepil a už sa mi jazyk plete. Zima je, respektíve tento vianočný čas je asi veľmi podobný ako bol aj minulý rok. I keď sa mi zdá, že nebola väčšia zima, ale nebol sneh. Ale bicyklovali sme cez tie vianočné sviatky, aj na Silvestra som bol na bicykli, si pamätám, takže dá sa, no túto bicykel nemám, ale vôbec mi to nevadí. Tieto lesné behy, lesné traily, behy do kopcov som si veľmi obľúbil a určite to odporúčam aj vám, ak ste to nikdy neskúšali. Z čoho som sa poučil a čo som to niekoľkokrát omieľal, tak základ je nejako vhodne sa obliecť, nie príliš, lebo sa dopotíte hneď na začiatku a potom budete mať veľký diskomfort, budete mať mokré veci a po nejakom čase vám bude fakt zima, takže určite menej. Ja mám jednu vrstvu teraz a na tom tenkú fukerku, iba vestičku, to je všetko. A ja neviem, možno 1 stupeň, teraz aj 2 stupne sú možno. Takže úplne bez problémov. Moja vnútorná teplota je ideálna, beží sa mi dobre. Takže to je za mňa taký základ. A dobrá obuv samozrejme, lebo však nohy sú hlavný zdroj výkonu pri behu. Takže hlavný komponent sú botázky, dobrá obuv, teda vhodná. Tak som už skoro pri chate. Taký východzí bod, ak by ste tu teda chceli ísť niekto z vás, tak je táto chata. Volá sa Nováková chata. Je otvorená takmer 365 dní v roku. Dá sa tu zaparkovať, no a po cestičke smerom hore po žltej značke na Medvediu hlavu a odtiaľ potom tým vrcholovým symbolom na stromoch na Matku Božiu. Vždy je dobré mať aplikáciu nejakú, napríklad Mapy.cz
nejaké offline mapy, niečo, čo vám pomôže sa zorientovať. Na Novákovej chate sa viete občerstviť. Je tu taká veľká lesecká stena, sú tu hojdačky, varia tu. Takže veľmi často navštevované miesto na Košiarnom briežku. A krásne túry sa tady to dajú robiť náčingou. Na Tomášovský výlet, na Soviu skalu a tak ďalej. No typov by som vám dal. Takže ja tu mám už kúsok na chatu a tam si to nejako ešte zhrnieme. Dobojované na dnes, priatelia, nejakých 11 km, výškové metre nevidím ešte teraz, ale niekde medzi okolo 300, 250. Takže krásny výbeh. Počasie nebolo veľmi priateľné, čo sa týka výhľadov. Hmla, respektíve hmla, ale pod mrakom. Takže hore hmla, takže veľa sme toho nevideli. Možno sa tam vyberiem zajtra, možno pozajtra, uvidím, možno spojím toto video ešte s jedným. Ak bude krajšie počasie, večer hlásia nejaký sneh, no uvidíme, čo prinesú ďalšie dni, priatelia. Verím, že sviatkujete tak, ako sa patrí. Nie len teda pri stole a vydatnom jedle, ale aj pri aktívnom športe. Ďakujem za sledovanie a daj odber, like, koment a sviatkuj, ako sa patrí na športovca. S dušou, priatelia, ahoj.